Víno, ktoré má štýl, večer s atmosférou a chuťami, na ktoré len tak nezabudnete. V bratislavskej Bystrici reštaurácii sa opäť otvárali unikátne fľaše. A to nie je hociaké, rovno zo srdca Talianska. Večer, kde sa víno stáva umením a jedlo jeho dokonalým partnerom. V bratislavskej reštaurácii Bystric sa uskutočnil ďalší z exkluzívnych degustačných večerov. Grand Tasting Event s vínami z Talianska. Tak dneska je Grand Tasting Event, to je oslava vína, oslava jedla a rozdiel medzi obyčajnou ochutnávkou a Grand Tasting Eventom je v tom, že dneska sa budú ochutnávať tie najlepšie vína z Talianska. Degustácia, ktorá cestuje chuťovými stopami naprieč Talianskom od severu až po sopku Etna. Začneme veľmi výnimočným bublinkovým nebiolom, čo je úplná rarita. A budeme pokračovať zo severného Talianska sopečnou pôdou Soave Classico Inama. Kombinovať to budeme s Etnou, kde je takisto sopečná pôda z ďalších vinárstiev a potom to zakončíme úplnými legendami, ako je Gaia Barbaresco 2018, čo je jeden z najlepších ročníkov. A úplný vrchol večera bude Sassicaia 2016, ktorá dostala 4-krát 100/100 bodov od hodnotiteľov. Lepšia fľaša neexistuje. A čo by to bol za víny večer bez niečoho výnimočného? Toto je môj unikát, toto je taký môj signature move. Toto dávam na každý event. Dávam jednu Imperial, vlastne Imperial, 6-litrovú fľašu. Ručne popísané číslo, je to fľaša 40 z 98 na svete. Za kulisami však stojí tým, ktorý vie víno nielen otvoriť, ale aj prežiť. Čo my troška to robíme ináč oproti ostatným je to, že nepárujeme víno k jedlu, ale opačne jedlo k vínu. To znamená, my vždy otvoríme najprv vínka, ochutnáme, prejdeme s našim šéfkuchárom a napasujeme tie vínka tak, aby neprehlušovali to jedlo, ale krásne ho doplňalo a vznikal jeden taký pekný, elegantná súhra chutí, vôni, aby to bol jeden fantastický zážitok a celok. Jedla večera vznikli pod taktovou šéfkuchára Petra Gogaja. Ale teraz sme si uleteli aj trošku ďalej akože k moru. Budeme mať mušle svätého Jakuba, a rybičku budeme mať tuzemskú. No a potom samozrejme dezert. Tie vraj, že máme stále výborné, tak sa na to teším. Skvelé jedlo, zábava a víno s dušou. Zážitok, na ktorý sa nezabudá. Ja nájdem najlepšie vína v danej oblasti a tie servírujem hosťom. Môj produkt je ten gala večer, ten Grand Tasting Event. Tomáš Puskajler, Televízia Joj.